V dnešnom návode vám ukážem, ako sa dá vystrihnúť pôvodný obrázok, ak chcem za tento obrázok vložiť nové pozadie. Čiže na tejto mojej práci to je pôvodný obrázok. Vidíte modelka fotená na bielom pozadí. Vytvoril som kompletne nové pozadie krajiny a pre toto pozadie som vlastne vložil vystrihnutú postavu. Najťažšie na postave alebo na vystrihnutie postavy je vlastne vystrihnutie vlasov. Pozapínam všetky vrstvy takto a ukážem vám vlastne zblízka. Vlastne vystrihnúť vlasy tak, aby tam ostali všetky detaily, vlastne všetky tie jemné vlasy a vlásky, ktoré sú na koncoch roztrapkané. Tak ako na to? Vypnem úpravy a nechám zapnuté tieto vrstvy. Čiže vypnem takto, jedna vypnutá, druhá. Čiže pôvodný obrázok mohol byť kľudne aj úplne celý pôvodný obrázok použitý, myslím aj s tvárou, ale v mojom prípade sa mi viac páčil výraz tváre a hlavne upravenie vlasov z ďalšieho, nie že z ďalšieho fotenia, ale z ďalšieho upravenia modelky a fotenia vlastne v tom istom kostýme, v tom istom štúdiu, v ten istý čas. Len sa mi viacej páčila postava z fotenia, kde bola takto upravená modelka a zase viac tvár, kde bola tak upravená. No, takže tunák je fotka, len vlastne vystrihnutá časť fotky z toho fotenia, kde sa mi viacej páčili aj vlasy, aj výraz a ideme vystrihnúť túto časť postavy a plus hlavne, čo sa dneska naučíme, je ako vystrihnúť okraj pri vlasoch, aby nám vlasy ostali neporušené a hlavne, aby sme sa narobili čím menej, aby to všetko za nás spravil Photoshop. Takže použijem ja, pretože mám pozadie jednej farby, v mojom prípade slabo sivé, aj keď to bola pôvodne biela farba, ale vidíte, fotoaparát to vyhodnotil pri daných svetelných podmienkach ako sivú farbu. Takže najjednoduchší spôsob, keď je pozadie z jednej farby tvorené, je nástroj Magic Wand. Je to vlastne čarovná palička. Kliknem na ňu a pri tejto čarovnej paličke v nastaveniach nás zaujíma tolerancia. Tolerancia nám vlastne napovie, alebo zadaním tolerancie meníme to, že keď kliknem na danú časť pixelov, tak nám vlastne podľa týchto pixelov vybere všetky rovnaké alebo podobné pixely a táto nám udáva presne tá tolerancia. Čiže tento výber označím Select, Deselect, Ctrl+D, už budem používať len skratku potom. Zmením na 100, čiže na maximum. Tak teraz, keď kliknem, pozrite sa, čo všetko vybrala vlastne tá čarovná palička. Toto všetko sa jej zdalo, že je podobné farbe pixelov, ktoré som klikol. Čiže vidíte, že to v našom prípade by bolo nepoužiteľné, takže dám Ctrl+D a ja si znova zmením na 20. Treba sa s tým pohrať, vyskúšať si, vždycky to záleží od toho vlastne, aké máme pozadie, čo chceme vystrihnúť. V mojom prípade fungovalo 20 úplne bez problémov, lebo pri tomto výbere prvotnom chceme sa vlastne dostať k tomu, že vlasy nech sú len hrubo vybraté. Základ je, aby tam tá hlavná časť, tá masa vlasov, ktorá má ostať vo výbere, ostala. Nezabudnúť aj časti, v mojom prípade, kde ešte vlasy pokračujú. A toto keď mám vybraté, tak príde vlastne to hlavné, čo nám ide Photoshop pomôcť,
a to je Refine Age. Nezabúdať vždycky si dobre skontrolovať, čo mám vybraté. Sú tie prvotné chyby vo Photoshope, bo teraz som postláčal výber a dám Refine Age a stane sa mi toto. Kde mi zmizla postava, prečo je toto biele vidno a to, čo mám upravovať, nikde. Zruším to, preto to zdôrazňujem, lebo my musíme mať vybratú postavu s vlasmi a nie pozadie. Čiže my sme teraz vybrali pozadie, aj keď tunak to dobre nevyzerá, lebo vlastne ten výber nám ukazuje aj okolo postavy, aj tieto rohy. Ale pretože to viem, lebo som klikal na túto časť, kde vlastne postava nie je, ale kde je pozadie, tak si musím zmeniť výber a dám Select a Inverse, kde si Inverse, zinverse, čiže presný opak, aby vybral. Zinvertujem to, na oko sa zdá, že sa nič nezmenilo, ale naozaj je to zinvertované. Jednoducho vás presvedčím o tom, ak teraz tlačím Delete, tak zmizne mi celá postava. Toto je pôvodná postava, aby vás to nemýlilo, postavu vypnem, čiže zmizla mi postava, ostalo pozadie. Dobre, vrátim to naspäť. Tak, takže mám vybraté správne postavu a teraz keď tlačím Refine Age, príde to, čo sme chceli. Áno, postavu vidíme a pozadie sa stalo čiernym pozadie. To, čo bolo vybraté, to, čo bolo okolo výberu, sa celé začiernilo. Tak. Máme viacej možností v tomto prvom okienku v Refine Age, kde sú rôzne ponuky. A na to, keď klikneme, tak slúži nám tu vlastne množstvo výberov podľa toho, čo vyberáme z akého pozadia. V mojom prípade biele vlasy najideálnejšie vyberať z čierneho. Existuje však aj opak na bielom. V našom prípade by to už nemalo taký efekt, aký chceme, ale predstavte si, že vyberáme niečo čierne tmavé, tak naopak v tom prípade ideálne, alebo keby boli vlasy modelky totálne čierne, tmavé, určite sa prepnem na bielom. Sú tu ďalšie a ďalšie možnosti, poskúšajte si, vždycky závisí od toho, čo chceme, akú farbu vyberáme. Takže v mojom prípade na čiernom a zapnem Smart Radius. Znamená, že sám začne Photoshop prepočítavať a vyberať, ktoré pixely ešte patria do výberu, ktoré nie. Rádius však musím zväčšiť, aby daný filter alebo daná pomôcka začala fungovať. Čím vyššie dávam rádius, tým väčší záber a z tým väčšej plochy začína vlastne vyberať pixely alebo časti obrázku, ktoré ešte bude vidno v tom výbere, ktoré prejdú pozvolne do stratená. Takže v mojom prípade som spokojný niekde tu okolo 70 rádius v pixeloch. Zase to závisí aj od veľkosti obrázku, čiže nebrať to, že keď ja tu mám 70 a vy budete mať obrázok, ktorý má menšie rozmery, tým pádom jasné, že budete tam mať menšie číslo, v prípade, že je ešte väčší obrázok, máte fotoaparát, ktorý je ešte vo väčšom rozlíšení a veľkosti nasníma, zase bude tam ešte vyššie číslo. Tak, keď mám výber vybratý, myslím pomocou nástroja Refine Age, ešte tu existuje vlastne znova taký štetec, tento krúžok, ktorý vidíte, ktorý je vlastne teraz mesto myšky ako ukazovateľ, tak je to vlastne štetec, ktorý má zase svoje nastavenia. Vidíme ich tu hore. Veľkosť šteca a môžeme ním malovať, vymazávať. Nás teraz zaujíma toto veľkosť šteca. Lebo keď mám tento výber spravený, tak keď stlačím vlastne myšku a malujem, alebo v mojom prípade tabletom, tak znova prekresľujem a daný výber, alebo dané to, čo mu ja označím tým, že premalovávam, tak znova preratáva. A ja sa snažím, aby tam vlastne som domaloval, alebo našiel tak, ako pokračujú vlasy. Aby som to mal jednoduchšie, zväčším si pomer
ešte viac. Tak. A malujem tade, ako vidím, že pokračujú vlastne ešte vlasy. Vymalujem, pustím. A tým pádom prinavraciam ďalšie vlasy a plus zostrujem ten výber. Vlastne ako keby som napomáhal Photoshopu a ukazujem mu, kde ešte sú vlasy, na ktoré sa nemá zabudnúť. Tak, skúsime aj tu. Výborne. Oni sú tam, nevidno ich, ale sú tam. Takže vlastne ešte som dopomohol Photoshopu a teraz môžem spraviť výber. Ja som spokojný, stláčam OK. A vlastne čo sa nám stalo? Stalo sa len to, že na obrázku, z ktorého vyberáme tie vlasy, nám vznikol len tento nový výber. Čiže ešte nič nevzniklo, žiadna nová vrstva s orezanou modelkou. A sú dve možnosti. Buď by sme teraz dali masku a tým pádom zmizne vlastne toto pozadie úplne a môžeme to ďalej vlastne dorábať, ale pri vlasoch nepoužívam tento spôsob, lebo chcem mať vlasy raz už v poriadku vybrané a vlastne pri ďalšom dorábaní alebo modifikovaní tej danej fotky, aby sa mi nestalo, že to prekreslím a už sa k tomu nebudem môcť vrátiť. Čiže som vo vrstve, kde sa nachádza časť postavy s vlasmi a nič iné nespravím, len tento výber skopírujem, čiže môžeme to robiť aj tu edit copy. Keď to mám skopírované, tak vlastne teraz keď dám edit path, tak mi to hodí do novej vrstvy. Tu je. Tu dole sa nachádza vlastne, ja ju vytiahnem vyššie, skopírovaná časť výberom. Vidíte tu sami, ako sú už pekne vlasy vybraté, presne tak, ako sme ich videli na tom čiernom pozadí pri tej voľbe Refine Edge. No, aby sme modelku samozrejme mohli použiť, alebo tvár modelky, musíme si ju vycentrovať pri postave alebo pri človeku najjednoduchší spôsob, aby mala oči. Priehľadnosť tej novej vrstvy znížim na polovicu. Teraz vlastne nástrojom posun ju posúvam tak, aby sedela. Keď už si myslím, že ju mám presne použijem ešte vždycky šípky na klávesnici hore, doprava, dole. Len skontrolujem, či je to fakt v strede a keď sa mi zdá, že je to v poriadku, pri tej priehľadnosti 50% vypnem, zapnem vrstvu a keď tam vlastne nevidím žiadnu zmenu, že není tam nejaký posun, tak je výborne zarovnaná tak, ako má byť na pôvodnej fotke. Na tej fotke pod ňou, z ktorej sme to kopírovali. Čiže teraz vypnem tú vrstvu pod tým. V podstate by sme mohli mať telo správne vystrihnuté aj s vlasmi, ale vidíte sami, že to isté, čo robilo popri vlasoch, tak to isté robí popri kraji tela. Takže v tom prípade je zase lepšie použiť výber, ktorý nebol tak definovaný, aby vlastne spriesvitňoval tie posledné pixely, ktoré sa nachádzajú na obrázku a prechádzajú do pozadia. V tom prípade vlastne použiť alebo spraviť výber zase z tej pôvodnej fotografie, ale už sa zamerať len na telo. Čiže zase zoberiem Magic Wand a kľudne nechať toleranciu 20, tá bola výborná, ale v tomto prípade sa zamerám len na to, aby okolo tela bol ten výber spravený správne. Podľa mňa to spravilo úplne výborne. Môžem dať a potom sa dohrám pri maskách. Takže mám vybraté pozadie. Vždycky si uvedomiť, keď vyberám, že čo som vybral. A dám tu vlastne dám novú masku. A keď stlačím dole v ponuke vytvoriť masku, vytvorilo mi masku, ale pretože som mal vybraté pozadie, tak ono vlastne to, čo bolo vybraté, nechalo
biele, čiže viditeľné a všetko dookola dolo čiernym. Vôbec to nevadí, kliknem na masku a dám len príkaz select inverse, to je pri výbere Ctrl-I. Ctrl-I vás invertuje. Tak, invertuje masku, čiže čo bolo biele, bude teraz čierne, a čo bolo čierne, biele. Čiže mám vybratý obrázok s tým, že chcel som to len priblížiť, tu je lupa, kde je vlastne okraj. Ja sa vždycky s týmto okrajom vyhrám normálne ručne, stručne, ale je to asi najlepší spôsob, aby to bolo dokonalé. Čiže kliknem na masku, zoberiem si štetec, mám čiernu farbu, čierna farba, to čo pretrem čiernou farbou na maske, tak z vrstvy nebude vidno. No, z veľkošteca si zmenším, tvrdosť nechám niekde na polovicu, skontrolovať si priehľadnosť 100%, výborne, a začnem, môžem dať vyššiu tvrdosť, znížiť, a tým ako budem malovať popri kraji tela, tak vlastne vidíte sami, ako sa to pekne vyhľadzuje. Dalo by sa to zase nechať všetko na Photoshop, ale Photoshop naozaj nevie, kde končí postava, kde začína pozadie, robí to všetko vyslovene len matematicky, čiže porovnáva si farby, pixely, tmavšie, svetlejšie, preto vravím, že veľa vecí si nechávam na to, že si to spravím sám, klasicky, ako keď sa maluje. Ideálne je samozrejme tí, čo už berú vážnejšie úpravy vo Photoshope, mať tablet, ale tablet nie. V dnešnej dobe sa považuje za tablet zariadenie, ktoré držíte v ruke a pozeráte si na ňom webové stránky a filmy, ale pôvodný tablet bol vlastne zariadenie, kde v ruke miesto myšky držíte pero a píšete po ňom ako po papieri, a tým pádom je to prirodzenejší úchop, aj prirodzenejšia práca potom s daným obrázkom, ako keby som to mal robiť myškou. Dobre, nejdem sa s tým hrať. Čiže vidíte, takýmto spôsobom si vlastne vyberem telo. No a samozrejme, pretože tunák sa mi prekrývajú fotografie, kde raz mala ruku vyššie, raz nižšie, tak vymažem tie časti, ktoré nechcem, aby bolo vidno. Tunák mi výborne pomôže tento náramok, lebo vlastne využijem ho na to, že vymažem len tú časť, kde sa spája s náramkom. To isté spravím pri brnení. To isté druhá ruka. Tunák vymažem celú a vlastne až do vtedy, kým sa nespojí. Keď už ju mám spojenú, tak aby ten prechod bol vlastne jemný, tak prekrytie alebo krytie šteca, ktorý maluje na masku, znížim, dajme tomu ho dám na 10. A vlastne teraz, keď budem malovať, tvrdo si dám 0, tak ho budem, vidíte, pomaly, vlastne tak dostratená sa dostanem do tej pôvodnej vrstvy. To isté spravme, tu nemusíme. Proste miesta, kde sa pokožka napája na pokožku. Čo sa týka brnenia, tu som zase použil, jasné, že 100%, zmenšil som, dal som tvrdosť vyššiu a snažil som sa vlastne opisovať, vymazať časti týchto šupiniek z brnenia, aby to vyzeralo tak, že vlastne tá vrchná časť brnenia prekrýva tú spodnú
tie časti, čo tam potom pretrčali, alebo tie časti, ktoré boli viditeľné ešte z toho pôvodného brnenia, ale nezapadali do štruktúry, tak ako by malo brnenie pokračovať, tak tie som potom jednoducho opravil zase nástrojom razítko. To si ukážeme niekedy inokedy. Ale dostal som to do nejakého takéhoto štádia. Tak, aby sa zdalo, že to na seba naväzuje. A to je vlastne tá vrstva, kde som sa zameral na prechod a na okraj tela. A z tejto vrchnej vrstvy som použil vlastne potom už iba vlasy. Spravil som to nasledovne. Čiže vypínam túto vrstvu a zapnem tú moju, s ktorou som sa už vyhral. Počkajte, tá je tu, tak. Čiže tu je táto vrstva, kde som spravil už aj ten prechod. A pôvodná a ďalšia vrstva s vlasmi je tu. Tak. Takže teraz vám to priblížim. Vidíte, že vlastne to som potom ešte dorábal. Nechal som to v nejakom takomto štádiu, čo sa týka brnenia. Sa dá robiť inými metódami, ale všimnite si tento prechod. Čiže tu som to vymazal tak, aby vyzeralo, že náramok ide za zápestie. A tu vlastne som zase spravil prechod, len som zmenil potom tonalitu farby pokožky, aby sa zdalo, že vlastne je to, že tá ruka nebola prilepená z inej fotografie, ale je z tej istej. No. Záverečné dokončenie. Takže to bol spôsob, ako vlastne vybrať vlasy, nezabudnúť, výber. Ešte raz klikníme na túto vrstvu, vybratú. Takže nezabudnúť, keď spravím výber, napríklad touto zázračnou paličkou. Takže čo som vyberal, čo som nevyberal, a keď mám vybraté, tak potom vlastne hrubý výber, keď spravím, tak Refine Edge, čo je vlastne zjemniť rohy, zjemniť okraje, tak pomocou tohto nástroja viem vlastne zachrániť alebo znova do obrázka prinavrátiť všetky detaily a pri vlasoch je to veľmi dôležité.